Začíname kategóriou žien do 39 rokov. Tretie miesto v tejto kategórii si vybojovala Lucia Piatriková. Takže na sekundičku prerušíme dekorovanie, lebo máme tu... Takže pokračujeme. Druhé miesto v kategórii žien do 39 rokov si vybojovala Katarína Babiarová. A víťazkou v kategórii do 39 rokov, aj absolútnou víťazkou medzi ženami, sa stala Katarína Liktorová. Takže úsmevy pre fotografov, pre médiá, pre kameru, pre všetkých. Lucia Piatriková, tretie miesto, Katarína Babiarová, druhé miesto, prvé miesto, Katarína Liktorová. V kategórii žien do 49 rokov, tretie miesto si vybojovala Eva Čuga. Na druhom mieste skončila Anna Hiseková. A víťazstvo v tejto kategórii si vybojovala Janka Kucejová. Takže tretie miesto Eva Čuga, druhé miesto Anna Hiseková, prvé miesto Janka Kucejová. V kategórii žien nad 50 rokov tretie miesto si vybojovala Ingrid Rusková. Na druhom mieste skončila, respektíve získala druhé miesto Joana Bukovičová. A víťazstvo v tejto kategórii si vybojovala Janka Potančoková. Takže tretie miesto Ingrid Rusková, druhé miesto Joana Bukovičová, prvé miesto Janka Potančoková. Ja som nehovoril ani kluby, takže trošku to napravím. Joana Bukovičová, Nika, VRC Rožňava, Janka Potančoková, Atleti Banská tu je, že Bystrica, ale to má byť asi Banská Štiavnica, však? Banská Štiavnica, takže to tiež treba upraviť, ja poprosím ťa potom. A Eva Čuga v kategórii do 49 rokov, klub má uvedený Slobodné kráľovstvo, Veľkolúcke, Janka Kucejová má uvedenú Detvu, Katarína Babiarová má Trego Running Team a Katka Liktorová má uvedený len Zvolen. Takže to boli ženské kategórie a ideme na mužské. V kategórii mužov do 39 rokov si tretie miesto vybojoval Eduard Bublinec. Druhé miesto vybojoval v tejto kategórii Matej Haulík. A víťazstvo medzi mužmi do 39 rokov, aj absolútne víťazstvo, si vybojoval Miroslav Hraško. Thank you.
Takže tretie miesto Eduard Bubliniec, Zvolen, Matej Haulík, druhé miesto VG Runners.pl a prvé miesto Miroslav Hraško, Skyrunning Team Zolna. V kategórii mužov do 49 rokov tretie miesto si vybojoval Jan Kubelka. Druhé miesto si vybojoval Daniel Kudrík. A víťazstvo v kategórii mužov do 49 rokov si vybojoval Ľuboš Jombík. Takže v poradie od tretieho miesta Jan Kubelka, Rusko na poltár, druhé miesto Daniel Kudrík, Detva v pohybe a prvé miesto Ľuboš Jombík, Krupina. V kategórii mužov do 59 rokov si tretie miesto vybojoval Jan Melicherčík. Druhé miesto vybojoval Richard Hrušovský. A víťazstvo v kategórii do 59 rokov si od nás odnáša Marian Melicherčík. Takže bratská dvojica na stupňoch. Takže od tretieho miesta Jan Melicherčík AK Danica, druhé miesto Richard Hrušovský Banská Štiavnica, prvé miesto Marian Melicherčík AK Danica Zvolen. Ideme vyhodnotiť kategóriu mužov nad 60 rokov. Tretie miesto si vybojoval Jan Očovaj. Druhé miesto v tejto kategórii si vybojoval Bohuslav Melicherčík. A víťazstvo si odnáša Milan Valecka. Pre všetkých najlepších kategóriách bola mailom odoslaná aj certifikát s časom. A ja zopakujem poradie medzi veteránmi, medzi mužmi. Tretie miesto Jan Očovaj, Lučenec, druhé miesto Bohuslav Melicherčík, Banská Štiavnica, prvé miesto Milan Balocka, univerzálny bežec Zvolen. Ideme ešte vyhodnotiť najrychlejšieho muža a najrychlejšiu ženu. Cenu venoval Aquabeach Orlík Zvolen, čiže 5 vstupov na kúpalisko to nazvem, alebo do areálu, do športového areálu, športový areál Orlík vo Zvolene pri Moťovskej priehrade a tieto dve ceny získavajú, zostane to v podstate v rodine. Takže poprosíme, keby na stupne prišla Katka Liktorová a Miroslav Hraško ako dvaja najrychlejší. A poď, Robo, prosím ťa, ty odovzaj cenu. Poď. Nehádaj sa so staršími. Takže
rovovenoval pernamentku 5 vstupov do športového areálu Orlík pre najrychlejšieho muža a najrychlejšiu ženu Miroslav Hraško a Katka Liktorová. Miroslav Hraško, čas 15 minút 20 sekúnd, najlepšia žena, teraz si môžem pozrieť aj čas 18 minút 29 sekúnd, takže gratulujeme, majú rozdielne mená, ale patria k sebe. Takže toto bol 43. ročník behu oslobodenia mesta Zvolen. Ďakujeme veľmi pekne za účasť, ďakujeme za športové výkony, ďakujeme, že sa nikomu nič nestalo, tešíme sa na ďalšie podujatia. Tak ako som povedal, najbližšie nás čaká Šregom nočným Zvolenom.